Čaute, čaute, som späť. Spravím si trošku menší tuning. Už mi na mňa svieti slnko. Môžem spýtať, že tak keď krásny deň, ja si tu sa tu zadebním okna a tu sedím po tme v údzovke a hram hry. Ono to je preto, že som sa včera spálil jak... Jak paradajka som proste. Takže idem momentálne na slnečko. Včera som bol celý deň, stačilo mi. Dobre, takže poďme na to. Používam bláznivé okolepky kvôli 40% redukciám stunov, lebo aj na mape, aj u bossa je to dosť nepríjemné, čo týka stunov. Takže valíme. Už som doplnil lesku, som to nejak tam poprehádzoval. Takže mám trošku viacej redkým, som dal nejaký 200 poslednej. No a valíme. Dneska sa snažím písať po anglicky, ako... Sa mi to páči, no. Že hoci napísal trošku nezmysel, ale... Chcel mi napísať, napísal mi. Je to príjemné. Q7 Inferno 3 Allmap. Nie, ďakujem. No, také tie kostričky. Bombičky a zabíja ma tu kocky, legendy, výborne, sa oplatí. No, odbehnem si zabiť to na ešte rytiera. Teda rytiera, ne, bossika. Pozor na mága samozrejme. Prvá dielová koule. Vidíte, že tie odstuny sa hodne oplatia, lebo aj tí kiklopovia hádžu stun, aj... Je to proste celé nepríjemné, no, s tými stunmi. A hlavne dosť veľa rôznych rozbití armoru je tu. Čiže keď vás zastunuje, vám rozbíva armor, tak ste nahraní. Ale na druhej mape napríklad títo sú nepríjemní. Jaštery taký, neviem, ako sa volajú tam. Čo strieľajú tie fialové šipky. Tie vám berú neskutočný dimič. Viete, že ten odstun pracuje veľmi rýchlo. Zase aký klopko ma tu omračuje. Tento boss tiež je hodne ťažký. Nie preto, že by som nevedel, čo robí, alebo že by som sa nevedel tomu vyhnúť, ale stále je proste problém sa k nemu dostať, keďže permanentne vybuchuje, hádže tie guličky, to sú dosť nepríjemné. Takže uvidíme, či sa mi to podarí zase bez smrti. Ono problém nie je prvá fáza ani druhá fáza, ono na ten záver je hodne nepríjemný, keď vlastne ide v podstate z jedného výbuchu do druhého a je fakt tam sú to zlomky sekúnd, kedy sa k nemu môžete dostať. Trošku mu naložiť samozrejme s tým, že niekedy máte tú dračú kožu, tak si dovolíte tam chvíľu postať, ale nie je to nič easy veľmi, ale nič takisto nemožné, takže dá sa to zabiť určite. Uvidíme, či to bude bez nejakého umrtia. Už prejsť touto mapu bez umrtia je dosť komplikované. Ako ste si mohli všimnúť. Takisto tu chodím si zabiť vlastne minibossika, len trošku zabehnem a skočím si k tomuto.
Stále pripomínam, že moje veci sú stále nízky level, 5-kové, 4-kové. Prechádzam si Inferno 3, čiže vôbec to nie je na to určené. Ale vravím to, že máte slabšiu výbavu, neznamená, že nedokážete prejsť niečím ťažším. A keďže ste šikovní, tak to nie je problém, určite to zvládnete ľudia všetci. Porty, tak toto sa mi vôbec nechce riešiť ako. Jednak by som to solo by som to ani nestihol. Solo to nestihnete spraviť, musíte byť minimálne dvaja, aby ste všetky tieto porty otvorili, teda zničili. Zavarili mi a práve tieto tu na jašterice sprosté. Stíham ešte jeden ten. Stíham. Hrozne, hrozne veľa ľudí mi vypisuje, ale sorry ľudia, fakt nestíham to odpisovať. Zastaviť sa pri každom odpisovať, tak by som si vážne tu by som mal spisovateľský krúžok a nie, vôbec by som si nič nezahral. Najviac bodov tu na vlastne naženiete, alebo teda tohto zeleného baru práve na týchto otázničkoch. Môžete potom porovnať vlastne, keď ten otáznič tu zlikvidujem. Trošku sa presúvam, lebo aj tie príšerky, keď sa vlastne nejak už rozostavia, potom len do vás strieľajú. Aj ľahšie ich, aby vás zabili, tak občas niekedy dobre preskočiť na inú pozíciu. Trošku som zazmetkoval, ale pohodka. Neviem, či to vôbec niekto aj postrehol, kebyže nepripomeniem to. Úplne na záver pri bossovi som od neho odbehol, keď bol na jednu ranu. Jo, a nebojte sa vybiť po tým, keď vám hrozí umrtie. Od toho, na to sú určené predsa. Zase tie A4 mi hrozne nakladali. Chcem dávať na nich pozor. Aj na týchto tuna, tých drakov veľkých, tie ohnívky celkom nakladajú tiež. Ale hlavne tie A40 tie dávajú také pecky, že... No ináč vidíte, aký, ako som naplnil bar. Aj mal som niekde v polovičke a kde ho mám za takýto úsek. A na tomto otázničku teoreticky by som to mohol dokončiť. Mám dokončené. Takže killy hotové. Čas je trošku problém v tomto kvečku, lebo je hrozne, hrozne dlhé.
Samozrejme na Q9 nemá, tam prekonali asi veškeré očakávania o dlhosti a nikto to už poriadne nechodí zabíjať mapu, on každý tam radšej náportuje na skače, lebo to nemá absolútne žiaden zmysel 20 minút sa predierať mapu, jak idiot. No čo si dáme? Dáme si niečo na posilnenie. Musím ich vymeniať, zbytočne mi to zaberá miesto, takže ako... Teraz sa k nemu nemôžem dostať. Niekedy som si dovolil ísť aj na blízko, lenže teraz tie výbuchy proste mi berú brutálne veľa života. To som si kúdol na ňom. Na jednu ranu je. Nemôžem sa k nemu dostať. No. Nie zrovna na jednu, ale troška. Takže taktiež bez smrti. Treba si dať pozor, treba mať určitú taktiku na ňo. V podstate žiadna na ňo, nie je nejaká konkrétna taktika, len... Keď si dovolíte stať pri tých výbuchoch, kľudne nabeníte skôr. Ja som si prevažne resetoval cooldowny a týchto tu na vlastne dvoch skillov na tej bojové zastavy a dražšie koži, keďže ako ustojím niečo pri ňom, ale po jednej rane hodne bolestivé to je, takže radšej som to riešil takýmto štýlom. Vyťahoval som ho vlastne od týchto, potom sa na nich liečil, restoval cooldowny a tak ďalej a tak ďalej, keďže on vlastne dosť dlho aj stojí na jednom mieste, keď hádže tie meteóry a rôzne tie hovadiny aj vybuchuje a robí kamehameha a hádže vám do ksichtu tie guličky. Dobre, takže máme tu na... Dokonca najlepší čas, no tak bol som tu dvakrát teraz zatiaľ, za 12 minút, Q7 je fajn. Takže dáme si ešte Q8 nasledujúca a potom ešte prebehnem tu Q9, je to dosť na hovno. Tá Q9, že je tak dlhá, dobre, takže pre dnešok hádam spravíme komplet Q-tour. Takže zatiaľ sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom videjku, ktoré bude čo chvíľa tu. Takže zatím ľudia, čauky.